Počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Monetárne opium. Komentár o ekonomických drogách, napísaný pre hospodárske noviny 17. októbra 2022. Pozdravuje vás, Martin Vlachinský. Počuli ste už o ekonomických drogách? Napríklad také monetárne opium. Prvá dávka peňažného stimulantu prináša politikom opojný pocit. Cítite sa ako král rozpočtu. Môžete jednou rukou zvýšiť mzdy učiteľom, druhou lekárom a popri tom ešte študentom dať vlaky zadarmo a mamičkám tehotenské. Keď vás po divokej párty ráno chytí zlý stav, dáte si ďalšiu dávku. Plán obnovy za 700 miliard nie je problém. V opojení vás trhy nezaujímajú. Nemusíte sa poklonkovať investorom rozpočtovou zodpovednosťou, keď vaše dlhopisy odkúpi Centrálna banka. No ani táto jazda netrvá väčšine. Vaša ekonomika reaguje na stimuli stále horšie. Ceny rastú čoraz rýchlejšie a štátnych zamestnancov už neuspokojíte 5-percentným nárastom miest, musíte pridať 15 Potreba nových peňazí sa zvyšuje. Chceli by ste prestať, ale neviete ako. Len na chvíľu vypnete tlačiarne a rozbehnú sa abstinenčné príznaky. A tak si dáte ďalšiu dávku, aj keď už viete, ako veľmi vám škodí. ECB skúsila spomaliť a pehom chvíle začali padať talianské dlhopisy. Takže rýchlo nazad, vymyslíte si, Transmission Protection Instrument a opäť skupujete dlhopisy. Ani sa nenazdáte a aj vaša pícha, nemecké dlhopisy nesú úrok 2,4%, hoci ešte na začiatku roka sa predávali s mínusom. Bank of England spomalila nákup dlhopisov a skoro sa jej behom troch dní zrútil trh s dôchodkovými fondami. Okamžite musela zapnúť nákupy dlhopisov nazad. Pomohlo to na dva týždne a úroky opäť vyleteli. Alebo chudák slovenský minister financí. V roku 2020 minul 37 miliard eur. Na rok 2023 si naplánoval minúť 51 miliard eur a zo všetkých stran počúva, ako je to málo. Všetci chcú pridať a on má už teraz deficit 8 miliard eur a náklady na dlh mu začínajú rýchlo rásť. Ako z toho von? Ak by sa tlačiarenské stroje zastavili, nikto mu tých 8 miliard na trhu nepožičia. Kde by ich v rozpočte na rýchlo ušetril? Alebo by zvýšil dane? Na dodatočných 8 miliard by musel zvýšiť firemnú daň z 21% na 60%, alebo DPH z 20% na 36%. Radšej tlačiarne nezastaviť? Inflácia v eurozóne dosiahla v septembri 10% a začal sa kolísať už aj kurz eura. Tik tak, tik tak. Cesta von vedie len cez abstinenčné príznaky. Recesia, bankroty, pokles reálnych príjmov, škrtanie v rozšafných sociálnych balíčkoch, tvrdé straty na akciových a dlhopisových trhoch. Mali sme 15 rokov na to, aby sme sa z monetárnej závislosti dostali. Ako to už býva, okolnosti nás aptinenci tlačia práve vo chvíli, kedy sa nám to najmenej hodí.